Slovenskom Banskom múzeu momentálne otvorili sme expozíciu stredovekých kachlíc. Výstava zahŕňa v sebe vyše 100 kusov krásnych neskorogotických a renesančných hlinených kachlíc, ktoré tvorili súčasti kachľových pecí. Tieto pochádzajú z veľkej časti územia Slovenska a toto sa jedná o 4. reprízu výstavy, ktorú sme otvárali v novembri minulý rok v Stredoslovenskom múzeu v Banskej Bystrici. Teraz návštevníci teda môžu vidieť túto výstavu aj v Rožňave. Výstava je tvorená v takých blokoch tých kachlíc podľa motívov, ktoré sa nachádzali na kachliciach, a sú to rôzne náboženské motívy, rôzne biblické výjavy zo života stredovekého človeka a hovoria o fantastickej úrovni stredovekého kachliarstva. Kachlice alebo kachľové pece tvorili neodmysliteľnú súčasť stredovekých domácností a tvorili taký, dalo by sa povedať, spoločenský alebo predmet spoločenského postavenia ich majiteľa, ktorým dáva najavo svoj ekonomický potenciál, svoje postavenie. To znamená, že treba povedať, že zbierka je tvorená zo zhruba 14 zbierkotvorných inštitúcií, zo zbierok 14 zbierkotvorných inštitúcií slovenských. Musíme ešte podotknúť, že veľká časť zbierok ostala zatiaľ v depozitároch maďarských múzeí, predovšetkým Priemyslového múzea v Budapešti a v Nemzeti múzeum v Budapešti Národného múzea, ktorá tiež obsahuje produkty slovenských kachliarských dielní. Väčšina týchto výrobkov je z Banskobystrickej kachliarskej dielne, ktorá pôsobila na území mesta Banská Bystrica niekedy v poslednej tretine 15. storočia.